Čo by si povedal na to? Na čo? Keby sme urobili niečo bláznivé. Rozbalme si darčeky už teraz. Čo? No, nebola by to sranda. Chceš pokaziť čaro Vianoc? Ale nie, veď iba jeden. A nie. Ale má co? Čo si malá? Ja to som. Iba jeden. Dobre? Dobre, tak idem pre vás. Sa nevieš dočkať, čo? Tak šťastné a veselé. Ďakujem. Čo to asi bude? No čo? Že by hodinky? Nie. Nie? Ponožky. Na nôžky, aby ti bolo teplúčko. Tak ešte nemám. Nechceš si ich vyskúšať? Nie, potom. To je pre mňa. Šťastné a veselé. Ja, ďakujem. Bože, ten je nádherný. Spokojná? Veľmi. Dobre, ostatné darčeky zdáme potom, dobre? Počkaj, jak ostatné?